Ja už natáčam, ale čau ľudia, dnes hľadám a dneska je to video o mojej selfie-tyči, ktorá je tu a ešte nechcem na ňu začať, chcem sa vám svetlo. Chcem vám niečo povedať ku tomuto Hanky Riders. Áno, hľadám zubaj. Chcem vám tomu niečo povedať, že tento video mi moc nevyšlo, je mi to veľmi ľúto, nemal som zapnutý zvuk. Nevadí, tak, prepáčte mi to, neoceníte to, dislike me. Like me. Vám to nevyšlo veľmi, a nemal som ani pustenú hudbu, ja debil, nevadí. Takže, môžeme sa vrátiť k tej selfie-tyči. Je to taký malý unboxing, vy to ešte nevidíte, ale bol som v Poľsku, vydám videa, bol som v Krakove, vo Svienčime, všelikde, vydám to a... OK, tak selfie-tyč mám tu a ja som ako selfie-tyč nikdy nemal, nikdy som si nenatáčal s ňou videjka, ale teraz ju budem používať ako statív, lebo keby ste chceli vedieť, na čom teraz statívujem, nevšimajte si bordel, prosím, na tomto statívu. To je môj statív. Ako je dobrý, ale môžeme vyskúšať toto so selfie-tyčou, tak ja to pripravím. Dobre, je to už pripravené, už to tu mám. A teším sa, ako budem s tým natáčať videjka, lebo je to dosť husté. A môžete vidieť v skle. Dáme sa toto. Ako je to dobré. Je to dobré a je to dobré. Hej, like. Je to bohate. Ako mne by to bohate stačilo. A super úplne. Lietadlá tam lítajú. Protože ja... Ale nebude sa vám točiť hlava. Je to vážne super vec. Doporučujem si ju kúpiť. Super. Teraz si úplne až tu. Úplne blízko. Teraz mám úplne blízko. Pozrite sa, teraz je takto úplne blízko. Čau. Úplne takto blízko je. Sranda Minecraft. Hej, a toto video je aj informačka, lebo robím súťaže o nálepky. Rádio Vlna. Takže ku súťaži sa dozviete v popise, čo máte urobiť. Alebo ne, poviem vám to teraz. Takže toto videjko Dobre, toto videjko, ak chcete vyhrať počkajte. Môžu byť traja výhercovia. Prvé miesto sú 2, druhé miesto je 1 a tretie miesto je tiež 1. No ale k tomu druhému miestu dávam ešte jeden bonus, neviete čo to je. Dobre, takže táto súťaž bude trvať do niekedy, dobre. Ale, takže teraz ku tej súťaži. Budete do komentárov napíšete, čo vám sa najvtipnejšie stalo v rádiu, v nejakom rádiu, čo tam hovorili, čo tam proste nejaká sranda, viete, že nejaký, no a bolo pekné počasie a vyšli sme, alebo nejaká, počkajte, napijem sa, lebo úplne smedy, mám hrdlo zapálené. Dobre, takže musíte napísať
čo sa vám najtivnejšie stalo v rádiu, hociakom rádiu. Ako druhému miestu dávam jeden bonus, ktorý vám ukážem v ďalšom videjku. A keď budem mať, no toto videjko vydám, potom vydám ešte jedno, kde bude ten bonus aj. A potom bude vyhodnotenie, takže nezabudnite do tohto videjka písať komentáre, čo sa vám najvtipnejšie stalo v rádiu proste. A čo sa vám najvtipnejšie stalo v rádium, v rádiu, čo sa vám najvtipnejšie stalo, tak musíte ho lajknúť a odberovať a zdieľať. To sú iba 4 veci jednoduché. Napísať, lajkovať, odberovať, zdieľať. Zdieľať nemusíte a keď máte u mňa odber, tak je to dobré a na tomto videjku tiež keď máte odber, tak to je dobré. Chcete vidieť môjho nového maskota? Môže byť v našich videjkách. Je to Jožko pán. Čakajte. Ne. Musím si to nejako nastaviť. Teraz sa mi to pokazilo. Je to Jožo. Hej, jo, to je reper, ty kokos. Reper, kamo. Je to maskot a iba jeden človek to pochopí, že je to maskot. A vie Tani, môžem vám to ukázať. Tani. No tak. Strik. Takže ľudia, musíte si to videjko pretočiť. Ježiši, môžete si to pretočiť, pozrite. Ja som si to takto skladal už dole a takto som si to zapichol do vajca. Ach, viete, ako to bolelo. Oh shit. Takže ukážem vám Tani, Jožo. Nechce zatiaľ. Ježiši. Dobre, tak vám idem ukázať jeho Tani a nezabudnite dať like a odbír. Tak majte sa. Odpadá vám čapica, ale to nevadí. A teraz chvíľka pre Joža. Dobre, ticho. Kde už mi odpadla pizza. A za neho dajte like. Za neho musíte dať like. Poticho!